Stále neinvestuješ, alebo investuješ, aby sa nepovedalo? Tak potom toto video bude pre teba. Investovanie je kľúčovou súčasťou budovania finančnej stability a zabezpečenia budúcnosti. Tu je niekoľko dôvodov, prečo by malo byť investovanie na tvojom radare. Po prvé, ochrana pred infláciou. Peniaze, ktoré iba ležia na bežnom účte alebo doma, postupne strácajú svoju hodnotu kvôli inflácii. Investovanie umožňuje nielen zachovať hodnotu tvojich úspor, ale aj zhodnotiť. Po druhé, budovanie bohatstva. Investície ponúkajú možnosť dlhodobého rastu. Či už investuješ do akcií, nehnuteľností alebo fondov, máš šancu dosiahnuť výnosy, ktoré ti pasívne zvyšujú majetok. Finančná nezávislosť. Vďaka investíciám si môžeš zabezpečiť dôchodok, splniť svoje finančné ciele, ako je kúpa domu, vzdelávanie detí alebo cestovanie. A zároveň sa vyhnúť závislosti na pôžičkách. Efekt zloženého úročenia. Čím skôr začneš investovať, tým viac môžeš využiť silu zloženého úročenia, kde výnosy z tvojich investícií generujú ďalšie výnosy. Diversifikácia príjmov. Investovanie ti umožňuje získať viacero zdrojov príjmov, napríklad výnosy z akcií alebo nájomné z nehnuteľnosti. No a príprava na nepredvídateľné udalosti. Investičné portfólio môže slúžiť ako rezerva na neočakávané výdavky alebo obdobia neistoty, napríklad pri strate zamestnania. Ak odkladáš do sporenia cez banku alebo podúček 100 eur mesačne, tak za 10 rokov máš 12 625 eur. Ak by si tieto peniaze vhodne investoval, máš za 10 rokov 17 409 eur, to je rozdiel viac ako 4700 eur. A to pri dlhšom časovom horizonte je rozdiel oveľa väčší, keďže vplyv zloženého úročenia je veľký. Ak máte finančné ciele a chcete investovať alebo otázky o investovaní, neváhajte nám napísať. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.